A ja by som vám chcel odprezentovať nejaké príklady pri odstraňovaní nepotrebných bariér zo Slovenska a možno, že dať aj pár nejakých rád, ak by sa podobným aktivitám na českých riekach chceli participovať napríklad České rybárske zväzy alebo mimovládne organizácie. Veľmi v krátkosti, odkiaľ pochádzam, Svetový fond na ochranu prírody je nezávislá medzinárodná organizácia ochrany prírody, ktorá sa venuje nielen ochrane biodiverzity, ale aj druhovej ochrane, ochrane lesov, vôd a oceánov. A v súčasnosti má zastúpenie nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. A prečo sa vlastne tej problematike odstraňovaniu bariér venujeme? Práve podľa posledných správ Svetového fondu, ktoré sa opierajú o výsledky monitoringu a rôznych vedeckých štúdií, ten pokles vodných populácií a biodiverzity v sladkovodných ekosystémov je alarmujúca. Čiže nejedná sa len o pokles druhov, ale aj samotnej početnosti, čiže koľko tých organizmov v tých riekach je. Rovnaký trend samozrejme môžeme zaznamenať aj v Európe a aj na Slovensku na základe podrobných zápisov rybárskych, ktoré máme od roku 1970, čiže za posledných 50 rokov, vieme, že na niektorých lokalitách, na niektorých našich riekach tá početnosť rýb klesla 10 až 100 násobne. A rovnako si vieme aj vytvoriť predstavu o sladkovodnej biodiverzite z výsledku monitoringu stavu vôd na Slovensku, ktoré sa robí v rámci implementácie rámcovej smernice o vode, kde až 60 vodných útvarov na Slovensku nedosahuje dobrý ekologický stav alebo ekologický potenciál, čo sú tie environmentálne ciele rámcovej smernice. Čím to je? Samozrejme, tých dôvodov je veľa. Jedným z nich, asi jeden z tých najdôležitejších, je fragmentácia riek. Vieme, že európske rieky sú najviac fragmentovanými riekami na svete. Dokonca aj Európska environmentálna agentúra vlastne v jednej svojej správe potvrdila, že dôvodom nedosiahnutia dobrého stavu vôd v Európe sú práve riečne bariéry. Tie dôvody alebo vplyv bariérneho efektu na riek by bolo na samostatnú prezentáciu. Čo je dôležité, je, že tých bariér máme v Európe veľké množstvo. Podľa projektu AMBER, ktorý mapuje práve riečne bariéry, máme v Európe až 1 000 000 prehradení na našich riekach. A to je problém, pretože tie jednotlivé bariéry na riečnych tokoch vytvárajú fragmenty, a samozrejme tá fragmentácia riek, tie jednotlivé bariéry majú nejaký kumulatívny efekt dopadu na tú biotu v rieke a samozrejme aj nejaký synergický vplyv, či už so znečistením alebo s oteplením a nedostatkom prietokov. Čiže nečudo, že aj aktivity s prioritizáciou bariér a odstraňovaniu bariér sa dostalo až do nariadenia o obnove prírody. Ja už asi nebudem opakovať, čo kolegovia spomínali. Vieme, že členské štáty by mali vytvoriť nejaký zoznam bariér a tie, ktoré už neplnia svoj účel a sú zastarané, by sa mali odstrániť. Svetový fond vypracoval jednu analýzu, bol to screening na veľkých a stredných riekach v Európe a chceli zistiť, aký je potenciál pre odstránenie rôznych prekážok, takže zistili, že až skoro 8 000 prekážok majú vysoký alebo dobrý potenciál na odstránenie, čím by sa vytvorilo až 50 000 kilometrov nie voľne tečúcich riek, ale prepojených riek. Samozrejme, k tomu odstraňovaniu alebo spôsobe sprechodňovaniu treba pristupovať samostatne. My v tomto smere pracujeme na Slovensku už od roku 2019. Spolupracujeme so štátnou ochranou prírody, Slovenským rybárskym zväzom a Slovenským vodohospodárskym podnikom, kedy sme dali dokopy všetky dáta o bariérach na vodných tokoch, či už to boli dáta také staršie pasportizácie od správcu toku, alebo priority pre sprechodnenie od štátnej ochrany prírody. Dali sme ich dokopy a snažili sme sa zistiť v nejakej matrice a zistiť bariéry, ktoré už nemajú svoj účel a ich odstradenie by malo najvyšší nejaký ekologický benefit. Môžem iba povedať, že v súčasnosti je vo vodnom pláne Slovenska uvedený zoznam viac ako 1500 bariér na našich vodných tokoch
avšak toto číslo nie je konečné. Nikdy na Slovensku neprebiehal tak detailný projekt ako napríklad v Čechách, ktorý teraz prebieha o pasportizácii vodných tokov, takže tieto dáta nám chýbali. My sme si dali za úlohu nájsť nejaké najdôležitejšie bariéry, ktoré sú nevyužívané a ktoré by si dali odstrániť ako nejaký precedens. Prečo ja hovorím o odstraňovaní nepotrebných bariér a je to vlastne aj fakt, o ktorý sa opiera práve nová metodika spriechodnenia riečnych bariér na Slovensku podľa vyhlášky. Bariéry, ktoré nemajú účel a sú zastarané, tak by sa mali odstrániť. Samozrejme, ak sa to nedá, ak majú nejaký účel, či už odber vôd alebo vodozádržný alebo protipovodňový, tak bariéra sa môže modifikovať alebo upraviť a samozrejme tým posledným spôsobom spriechodnenia by mal byť výstavba rybovodu. Tie rybovody sú samozrejme problémové, pretože doteraz sa stavali nefunkčné rybovody zastaraného typu, ale aj tie nové a drahé rybovody samozrejme treba nejakým spôsobom manažovať a udržovať, čo častokrát sa v praxi neudeje. A musíme si priznať, že hoci aj ten najdrahší rybovod má nie 100% účinnosť, je tam nejaká druhová selekcia rýb a samozrejme rybovody neriešia tok sedimentov. Keď som spomínal spoluprácu a hľadaní nefunkčných bariér pre odstránenie, prvou takou bariérou, ktorú sme sa spolu so Slovenským vodohospodárskym podnikom rozhodli odstrániť, bol stupeň na Hrone. Bolo to v Pohorovskej Maši. Ten rozdiel od dna po korunu hrádze bol skoro 2 metre a vlastne odstránením by vznikol naozaj významný ekologický benefit, lebo by vzniklo 25 kilometrov voľne tečúcej rieky. Ten proces odstránenia bol oveľa dlhší, pretože bolo treba zháňať povolenia. Tu sme sa vlastne prvýkrát stretli s tou realitou, keď sme videli, že čo vlastne musí správca toku všetko postupovať. To zohnávanie povolení trvalo skoro rok alebo rok a pol. Bola to stará hať, ktorá bola postavená pred 100 rokmi, ale zaujímavé je, že už keď sme mali všetky povolenia a prieskumy a chystali sme sa ju odstrániť, tak tá hradza, tú hrádzu pretrhla práve povodeň počas jarnej veľkej vody, kde potom následne správca tuku veľmi promptne zakročil a upravil tie pozostatky, ktoré po nej ostalo. A tu by som chcel aj podotknúť o tom, že to odstráňovanie tých nepotrebných prekážok na vodných tokoch nemá len ekologické benefity, ale aj samozrejme znižuje povodňové riziko, pretože tých bariér aj podľa našeho mapovania, ktoré sú zastaralé a ktoré sú v zlom technickom stave, je naozaj veľké množstvo. Jedná sa hlavne o bariéry, ktoré nie sú na tých veľkých tokoch, ale na menších prítokoch alebo menších riekach, ktoré jednoducho môžu sa nachádzať aj nad obcov a jej pretrhnutie môže znamenať riziko povodňové. Len jeden príklad, ktorý sa stal v roku 2021 v Rudne nad Hronom, kedy vlastne počas bleskových prívalových dažďov sa pretrhla prehrádzka, bol to starý tajh, ktorý bol neskôr dobudovaný, avšak v zlom technickom stave on sa pri tej bleskovej povodni pretrhol a vlastne zaplavil tú obec Rudno nad Hronom a žiaľ aj vyhasol jeden ľudský život, čiže naozaj staré bariéry môžu spôsobovať povodňové riziko a odstránenie takýchto bariér to riziko znižuje. Jedným vydareným príkladom z roku 2021 bolo odstránenie hate na Hučave. Bolo to v spolupráci so Slovenským vodohospodárskym podnikom a v odstraňovaní sme financovali my v rámci Svetového fondu na ochranu prírody. Tá hatina Hučave bola jedna z dvoch významných bariér, ktorá sa tam nachádzala. A samozrejme bolo to úplne neprekonateľná bariéra pre všetky druhy rýb. Bolo tam 5 pôvodných druhov, pritom jeden druh európskeho významu. Slovenský vodohospodársky podnik vtedy vlastne zabezpečil projektovú dokumentáciu aj buracie práce a my sme vlastne zabezpečili to samotné odstránenie, ktoré sa uskutočnilo v roku 2021. Chcel by som len povedať, že pri týchto aktivitách, ktoré sme my robili
práve pri odstraňovaní tých nepotrebných bariér vždycky z vyhlášky je nutné robiť nejaký ichtyologický monitoring, ktorý je povinný. A samozrejme, my robíme nad rámec toho ešte nejaký samostatný náš monitoring, ktorý sme vyvinuli v spolupráci s pracovníkmi zo Slovenskej akadémie vied. Je to také komplexné zhodnotenie odstránenia tej bariéry v širšom kontexte, čiže či nedošlo k posunie sedimentov, k akým zmenám substrátu došlo, brehovej vegetácie, toho okolia a tak ďalej. Čiže my dlhodobo monitorujeme bariéry, ktoré boli odstránené, či nedochádza k nejakým negatívnym javom. Ďalším dobrým príkladom je odstránenie dvojitého stupňa, starého dvojitého stupňa na Starohorskom potoku. Bola to iniciatíva Slovenského rybárskeho zväzu a Slovenského vodohospodárskeho podniku a vlastne využili výzvu programu Open Rivers Program, ktorý je to iniciatíva, ktorá financuje práve odstraňovanie nepotrebných bariér v Európe. Toto odstránenie sa uskutočnilo v roku 2023. Teda okrem Slovenského rybárskeho zväzu a Slovenského vodohospodárskeho podniku, tak spolupracovala štátna ochrana prírody alebo Národný park Veľká Fatra. V pravom obrázku môžete vidieť už odstránenú bariéru. Tá bariéra nebola vysoká, však bol to dvojitý stupeň a tým svojim tvarom neumožňoval migráciu aj dobrým migrantom, ako je pstruh. Tá výška toho grantu bola 15 000, to samotné odstránenie prebehlo v priebehu pol dňa, ale napríklad znova pripomínam, že vybavenie všetkých povolení trvalo možno rok a pol, dokonca jeden úrad chcel aj archeologický prieskum, keďže sa jednalo možno o staršiu bariéru, ktorá by mohla byť cenná, ale to sa samozrejme nepotvrdilo. Rovnako Slovenský vodohospodársky podnik musel riešiť problematický prístup, pretože z jednej strany im vlastne nedovolil vlastne pohyb strojov, že oni sa museli nejakým spôsobom vynájsť a nakoniec to dobre dopadlo a ryby už môžu migrovať po tomto potoku slobodne. Keď som spomínal Slovenský rybársky zväz, Slovenský vodohospodársky podnik, ostatné organizácie, ktoré sa zapájajú aj do takýchto aktivít, sú napríklad národné parky. Tie môžu si opatrenia ako odstránenie bariér vlastne vložiť do programu starostlivosti pre chránené územia. V roku 2022 práve Národný park Slovenský raj odstránil pozostatky už raz zbúranej starej hate v Smížanoch. Ostali tam také pozostatky, ktoré v letných časoch a nízkych prietokov tvorili migračnú prekážku pre ryby a rovnako, keďže Hornád sa splavuje, tak to bolo nebezpečné miesto pre všetkých vodákov, čiže uskutočnili to opatrenie, čo malo nielen ten ekologický benefit, ale aj znova to znižili bezpečnostné riziko. A rovnako v roku 2023, minulý rok, Tatranský národný park odstránil dve hate. Bol to jeden čierny odber vôd nepovolený a potom nevyužívaná malá vodná elektráreň na Juraňovom potoku. Je to potok, ktorý sa vlieva do Oravice, ktorá je na flyšovom podloží, čiže nie len ten nerez tých rýb bol podporený, ale aj ten prirodzený pohyb sedimentov, ktoré tie flyšové rieky potrebujú. Čo sa týka financovania, alebo ako sa môžu financovať odstraňovanie bariér, samozrejme správca toku, a už sa to deje aj teraz, tie menšie bariéry, nejaké menšie stupne odstraňuje v rámci údržby. V súčasnosti prebieha veľký integrovaný LIFE projekt slovenský, do ktorého sú zapojené mimovládne organizácie, ale 6 štátnych organizácií, ktorý je zameraný na zlepšenie stavu vôd. A samozrejme sa aj vo vybraných povodí robí ekologická priorizácia, nie samozrejme v takom detaile ako AOP KČR vo svojom projekte. V tomto projekte by sme chceli aj odstrániť alebo upraviť 15 bariér. A len tak pre zaujímavosť, okrem slovenských inštitúcií na tomto projekte participuje aj Jihočeská univerzita v Českých Budějovicích, ktorá spolu so Slovenským rybárskym zväzom dáva expertízu práve pre rybárov alebo v tých ichtyologických otázkach.
Ako som spomínal, to financovanie Hať na Hučave bola financovaná s crowdfundingom, čiže verejnou zbierkou, čiže takýmto spôsobom sa môžu financovať odstraňovanie nepotrebných bariér. Tá suma zhruba 10 000 sa vyzbierala v priebehu 3/4 roka. A veľmi dôležitý teraz zaujímavý spôsob financovania je práve z iniciatívy Open Rivers Program, ktorý poskytuje granty, a najmä pre mimovládne organizácie, čiže nevládky, rybárske zväzy alebo aj akadémie alebo vysoké školy a podobne, univerzity. Tie typy toho grantu, tie peniaze môžu získať či už na priorizáciu bariér alebo nejaké prípravné práce pred demoláciou a samostatnú demoláciu. Tie výzvy sú pre tento rok uzavreté, ale my očakávame, že výzvy budú otvorené aj na budúci rok. Čiže ak máte záujem sa zapojiť spolu so správcom toku do takýchto aktivít, tak môžete zistiť informácie na stránke Open Rivers alebo kontaktovať moju kolegyňu Terezu Thompson a e-mail je tu na stránke. Ako som spomínal, to samotné odstránenie tých bariér nie je časovo náročné. Čo je časovo náročné, je získať všetky povolenie, vypracovať samozrejme projekt a tak ďalej. Tak ako, neviem, ako je to v Čechách, ale na Slovensku určite máme nejasné vlastníctvo tých starších bariér, ako som hovoril napríklad pri tej Hučave. Tá bola postavená niekedy v 60. 70. rokoch počas akcie Z, čiže zveľaďovanie, kedy si občania sami vytvárali alebo zveľaďovali to svoje okolie a tá hať mala slúžiť ako nejaký odberný objekt, ktorý samozrejme už teraz nefunguje. Nemal vlastníka a Slovenský vodohospodársky podnik ako správca toku ho musel najprv získať do svojho inventáru, potom ho nejakým spôsobom odpísať a nakoniec sa dal vyradiť a odstrániť. Čiže ten proces bol celkom komplikovaný, čo je celkom zmena od roku 2023. Vďaka novele zákona o vodách pribudol nástroj na odstraňovanie už nefunkčných bariér a po novom už stačí vlastne ohlásenie vlastníka vodnej stavby orgánu štátnej vodnej správy. Zväčša to je najbližší krajský úrad alebo okresný úrad. A prílohou samozrejme musí byť súhlasné stanovisko správcu vodného toku, ak správca není vlastníkom tejto bariéry. Samozrejme musí už byť zastaraná, neplniť svoju funkciu a nesmie zhoršiť ekologický stav alebo povodňový stav. Protipovodňový stav. Možno ešte nejaké rady pri tom, keď sa bude robiť priorizácia, alebo ak by ste chceli odstrániť nejaké bariéry vo svojom okolí. Samozrejme, problematické sú veľké priehrady, malé vodné elektrárne na tých hlavných tokoch robia obrovský problém. Avšak aj tie drobné a malé bariéry sú dôležité ich odstrániť. Napríklad, ak máte v hlavnom toku sériu malých vodných elektrární alebo priehrad, tak odstránením bariér na prítokoch, ak sa tam nenachádzajú invázne druhy, tak môže znížiť alebo skratiť tú tzv. Vzdialenosť obnovy toho riečného ekosystému, ktorý sa vlastne obnovuje alebo spamätáva po tom bariérovom efekte. Čiže tieto prítoky môžu slúžiť ako náhradné torentiálne nejaké úseky pre nerez alebo pre útočiska pre reofilné druhy rýb. Čiže aj odstraňovanie malých bariér má zmysel. A samozrejme, ak by ste sa chceli zapojiť do odstraňovaní priehrad alebo bariér, nevyužívaných bariér, tak treba zapájať, komunikovať s tými miestnymi komunitami. Vždycky treba spolupracovať s rybármi. Oni na Slovensku musia byť samozrejme do tohto procesu aj podľa vyhlášky do toho zapojení, ale je dobre vždycky kontaktovať okrem vlastníkov tých okolitých parciál aj všetkých, ktorí využívajú to územie, osloviť starostu, urbár, komunikovať s miestnymi obyvateľmi o tom, čo sa tam chystá. My sme napríklad museli pri niektorých malých bariérach dokonca študovať geologických archív, pretože sme potrebovali zistiť, že kto a kedy postavil tú bariéru, keďže sa k nej teraz nikto nehlásil a tak ďalej.
A veľmi dôležité je aj nejaký ten ekologický dozor. Jedna vec je projekt odstránenia tej bariéry a druhá vec je, že ako sa k tomu ten bagrista postaví, takže vždycky je dobre robiť aj nejaký ekologický dozor. Videl som, že OPKČ pripravuje aplikáciu, ktorá by slúžila aj pre zapojenie verejnosti. Ja tiež by som chcel vás poprosiť, mohli by ste sa zapojiť do tiež o zbieranie informácií o bariérach vo svojom okolí. Slúži na to aplikácia Barrier Tracker, ktorá vznikla v rámci projektu Ember, ktorý znamená adaptívny manažment bariér v európskych riekach. My sme tú aplikáciu preložili do slovenčiny. Určite vieme, že správca toku má vedomosť o hlavných bariérach na väčších a významnejších tokoch, avšak drobné bariéry, ktoré môžu byť rizikové alebo sú nepriechodné pre ryby na drobných tokoch, tak o tých až takú znalosť nemáme. Čiže trackovaním týchto bariér môžete naplňať tú databázu a poskytnúť cenné informácie. My toto už propagujeme na Slovensku a dúfam, že tých dát budeme mať čo najviac. A samozrejme, do tejto databázy môžu aj jednotlivé krajiny posielať svoje národné dáta, čiže tá databáza, ktorú pripravuje AOPKČR, tak môže byť vložená aj do tejto medzinárodnej databázy. A za mňa je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a prípadne za nejaké ďalšie otázky.